Nedávno bola v kine Moskva inštalovaná výstava s názvom Nikdy nesmieme zabudnúť. Ide o výstavný dokument, ktorý približuje brutalitu nemeckého nacizmu na území Sovietskeho zväzu, ktorá mala za následok množstvo civilných obetí. Výstava sa do Martina dostala vďaka oblastnej organizácii Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v spolupráci s mestom a jej cieľom bolo priblížiť krutosť vojny čo najširšiemu spektru divákov. Jej realizátori ňou chceli pomyselne otvoriť oči najmä mladej generácii. Aj preto putovná výstava z Martinského kina putovala medzi mladých ľudí do spojenej školy. V dnešnej pohnutej dobe je veľmi dôležité si spomínať a pripomínať si udalosti, ktoré sa stali pred niekoľkými rokmi, pretože história je o tom, že stále sa musí niečo spomínať, pretože tá krátka pamäť, ktorú človek má, je veľmi nebezpečná, aby sa tieto veci neopakovali. Spojená škola je vo všeobecnosti známa tým, že kladie veľký dôraz na pripomínanie si našej histórie. Dôkazom sú jednak pravidelné slávnostné akadémie pri príležitosti oslobodenia mesta, či patronát nad pamätníkom pod Martinskými holami, ktorý je venovaný dvom padlým francúzskym partizánom. Mladí ľudia sú skrátka vedení k tomu, že to, čo bolo, sa nedá zmazať. A je to nielen súčasťou našej histórie, ale zároveň aj výstrahou, aby sa už nič také nikdy nezopakovalo. Je to zaujímavé. Človek sa o tom veľa dozvie a treba si to pripomínať. No lebo teraz už to ľudia nepoznajú, hej, nemajú s tým skúsenosti a je to dobré jednoducho v tomto zmysle. No aby sme nezabudli tú históriu a aby sme si to tak pripomínali, aby sa to nezopakovalo. V tom prípade je to ako? Si teraz tu na tejto výstave, je to o tom, že si sa možno ulial z nejakej hodiny alebo naozaj ťa to zaujíma? Tak je to také zaujímavé o tej histórii a tak, že ako sa to stalo. Čo aj na základnej škole som sa tak celkom zaujímal o ten dejepis, dá sa povedať, tak celkom aj tá druhá svetová, predsa len bolo to také obdobie, že tak nebolo to najľahšie aj pre tých ľudí, to bolo celkom také zdrcujúce, povedal by som, tak je celkom fajn naučiť sa o tom niečo. Teba niečo konkrétne zaujalo na tejto výstave? Tak mňa tak všeobecne prezerám. Celkom je to také zaujímavé. Je to tragické obdobie našej spoločnosti. A ako je také latinské príslovie, že homo hominis lupus, človek človeku vlkom, tak tu je vlastne dôkaz toho, že čo človek je schopný urobiť tomu človeku. Mne sa veľa mladých ľudí o to nezaujíma. Prečo sa o to zaujímaš ty? Tak asi preto, že aj to je istým spôsobom nejaká súčasť našich životov, aj keď už je to za nami. Aj keď sme si to možno neprežili stále, podľa mňa je to istým spôsobom nejaká súčasť, ako keby nášho pohľadu na tento svet.